Čaute freeliferi, vítajte na našom YouTubeovom kanáli. Dnes sa nachádzame na Kubínskej holi, kde tento víkend otvorili lyžiarsku sezónu. My sme sem prišli zistiť, aké sú tu dnes podmienky a spýtať sa našich respondentov, ako sa im dnes lyžuje. Čo sa týka dnešných podmienok, tak čo by si nám povedal? Že nie sú úplne ideálne, lebo však není až tak veľa snehu, ale dá sa. Sem tam blato, sem tam nejaký krik trčí, ale ináč pohoda, akože dá sa, pohoda. Super, tuto hore je to lepšie ako dole je trošku aj blato, ale tuto je to super. Aj taký prašan, aj dobre sa mi jazdí. A tak dneska super, ale zase po dlhej dobe bolia nohy z toho už. Je to také ubité už. Je to výborné, je to skvelé, málo ľudí, výborné zjazdovky, takže nemám sa na čo sťažovať. Podmienky sú fajn, aj keď vidno, že ešte je začiatok zimy, ešte ten sneh nie je tak premrznutý a už postupom času sa robia bubny a kopy a je to ťažšie. Myslím, že sú obstojné. Ja osobne nemám rada zľadovateľe svahy, takže pre mňa je to ideálne teraz, keď to zmeklo. A boli by ste radšej, keby napadlo viacej snehu, takého prírodného? Určite. Ja som teda radšej za borenie sa v mäkkom snehu, ako za tieto tvrdé pisty, ktoré sú v móde. Pekné to je upravené na to, že bol odmek, tak je to ako krásne. Široko ďaleko je to v podstate aj jedno stredisko z mala, ktoré už je otvorené, trvalo, takže paráda. Výborne, troška rozjazdené už, ale ráno to bolo super. No dneska to je úplne parádne, úplne v pohode. Prvýkrát som tu, zážitok, niečo nové, takže úplne super. Vynikajúce, krásne počasie, krásny sneh, málo ľudí. Čo poviete na dnešné podmienky a počasie? No tak ja myslím, že sú dobré a ešte treba využiť ten posledný deň, čo hlasia, že je inerzia na horách. Ja sa tomu venujem asi, 13. rok možno som na snowboarde. 6. 7. rok, rekreačne. V detstve som najskôr lyžovala a potom som vlastne tak v 10 prešla na snowboard, takže tak 10 rokov snowboardujem. Od malička. 5 rokov asi. Ešte minulú sezónu som začal a asi teraz stojím na tom 4. krát v živote, takže stále som na začiatku, stále sa učím niečo nové, no. 7 rokov? Dá, od mala, ako ma vlastne rodičia naučili lyžovať, keď som mal nejakých 5-6 rokov, takže odtedy. Všimol som si, že skialpujete a ako dlho sa tomu venujete? Možno rok. 10. jazda, možno tak by som to spočítal. Takže začiatočníci sme. Tá voľnosť, taký relax, je to oddych jednoducho. Paráda, valím rýchlo po svahu, sem tam aj možno skočím, ale teraz moc nie, ešte som taký, vieš, prvá jazda, teda prvé jazdovačky, takže bieda. A tak, akože pohodička, no, mám to rád, zimné športy, paráda. Asi ten pocit, že keď tak rýchlo idem dole tým svahom, tak taká tá eufória z toho. Pravdepodobne je to sloboda. Na tom bicykle je to také, akože síce si to vyšlapem, ale tuto je to také uľahčené, by som to nazval. Je to super, je to skvelé. Tak je to nejaká forma relaxu a keďže mám rád šport, tak je to také prirodzené, že v zime človek ide na lyže. Asi je to kombinácia, že človek je v prírode, že je v krásnej prírode, že je v zimnej prírode a že sa zadýcha. Neviem, adrenalín. Freeride a skoky. Padanie. No takže ste na vzduchu a robíte niečo pre svoje zdravie. A patrí lyžovanie k tvojim obľúbeným športom? Najobľúbenejším suverene. Ako určite v zime je to vec, ktorú vyhľadávam. Samozrejme nie je to len zjazdové lyžovanie, ale aj bežecké. Áno, vášnivým aktivitám. Áno, zimný áno. Asi áno. Teraz to začína byť také, že ma to chytilo a dosť ma to baví. Áno, my sme dosť takí akože športovo založená rodina. Tak som sa pochválila tu na redaktorom, že od 30. novembra mám seniorský lístok, čo ma veľmi potešilo, lebo Kubínska hola je veľkorysá a seniorské lístky majú cenu detských lístkov, takže je to milý darček k 60-tinám.
Takže na dnes dolyžované, ako sme zistili od našich respondentov, snehové podmienky na Kubínskej holi zatiaľ nie sú ideálne, no my veríme, že v nasledujúcich týždňoch sa to zlepší a sezóna dopadne na jednotku.